Určite viete, vážení diváci, že žarnovickí kolkári hrajú v najvyššej slovenskej súťaži, a to od roku 2017. Do extraligy sa vlastne vrátili, pretože prvýkrát niečo podobné dokázali v roku 2010. Obidva úspechy mali jedno spoločné. Naši hráči postúpili do slovenskej elity bez výhody domáceho prostredia. Toho sa im dostalo v podobe zrekonštruovanej kolkárne v mestskom športovom areáli až k extralige pred 5 rokmi. Dnes sa však vrátime k prvoligovému triumfu z roku 2010. Bola to príležitosť, aby družstvo kolkárov vtedy prijali a ocenili vedúci predstavitelia mesta. Blahoslavená chvíľa, keď nič hýne na mieste. Kam by sme došli, keby mety prestali nás viesť? Keby sa srdce nehýbalo v nás a nehnalo nás ustavične dobre. Ide o ten pohyb, v ktorom dokazujete svoju silu a svoju neskromnú vôľu dosiahnuť stále viac a dokázať svetu svoje schopnosti. Aby som vás privítala na dnešnej slávnosti, ktorú sme pripravili pri príležitosti ocenenia družstva kolkárskeho oddielu Žarnovica za vzornú reprezentáciu mesta. Aby sme pamiatku na túto chvíľu zachytili v pamäti. Tohto slávnostného aktu sa zúčastní primátor mesta Pavel Danko a viceprimátorka mesta Inžinierka Alena Zmírová. Dovolte mi, vážený pán primátor, vážená pani viceprimátorka, aby som vám predstavila družstvo kolkárskeho oddielu Žarnovica. Zároveň vás prosím o slávnostný príhovor. Takto nezvykle a som presvedčený, že priliehalo som sa vás dovolil osloviť všetkých tu, ktorí ste prítomní v našej obradnej sieni a prijali ste moje pozvanie na toto slávnostné stretnutie. Nebýva to až tak často, ale je to skôr výnimka, že sme sa rozhodli oceniť športovcov aj pri inej príležitosti, ako je vyhlasovanie najlepších športovcov i trénerov nášho mesta, ktoré býva začiatkom kalendárneho roka. Výnimka je skutočne na mieste, ktoré si aj zaslúži v našom historickom dianí zápis do našej pamätnej knihy. Som úprimne rád, že dnes v nej pribudnú podpisy mená vás, ktorí ste prítomní, ktorí ste sa zaslúžili o príkladnú reprezentáciu nášho mesta v kolkárskom športe. O nejakej pravidelnej športovej činnosti v tomto športe nemôže byť však ani reči, pretože dráhy to boli veľmi nedokonalé a nehrávali sa ani dlhodobé súťaže. Organizovali sa len jednorázové akcie pri príležitosti sviatkov. V období druhej svetovej vojny i po nej boli niektoré kolkárne zničené, neboli zrekonštruované a postupne zanikli. Tedy bola variála športového štadióna, ktorý spadal pod správu predlejky štátneho podniku, slávnostne daná do prevádzky kolkárska dvojdráha so sadlitovým povrchom a automatickým stávaním kolkov. Skutočne používať sa začala až o niekoľko mesiacov a 17 rokov sa využívala prakticky len rekreačne. Pravidelne na súťaž sa využíva až od roku 1998. Vtedy sa začal na kolkárskej dvojdráhe prvý ročník Žarnovickej kolkárskej ligy a to vlastne možno považovať aj za začiatok nedávnej novodobejšej histórie tohto športu v našom meste. Členovia Peter Hazor, Daniel Kosík, Ľubomír Boháč, Pavel Chovanec starší, Radoslav Sukuka, Pavel Chovanec mladší, Maroš Trúsik, Luboš Mondrk a Robert Palatinus, Dalibor Nasveter a Jozef Ševčík. V ročníku 1999-2000 hrali krajskú súťaž, v ktorej presvedčivo zvíťazili a postupili. Splnením požadovaných náležitostí ste boli zaradení do tejto skupiny Východ v súťažnom ročníku 2007-2008. Ako družstvo kolkárov ste v ročníku 2007-2008 skalne verili, že zlepšiť sa v každom súťažnom ročníku o 2 priečky je reálne a stalo sa. Pretože najbližšie podobné podmienky ako na dvojdráhe v Žarnovici sú vo Filakove, pre súťažný ročník 2009-2010 ste sa udomácnili na štvordráhe vo Filakove.
V mene občanov nášho mesta, mestského zastupiteľstva a samozrejme aj v mene svojom vám, vážení prítomní, ďakujem za vzornú reprezentáciu nášho mesta v oblasti športu, za šírenie dobrého športového mena Žarnovice v rámci našej republiky. Chcem vás súčasne požiadať vás, ktorí ste prítomní, aby ste poďakovanie tlmočili aj všetkým tým, ktorí sa na vašich dobrých výsledkoch podielali, a to sú najmä vaši rodinní príslušníci, známi, ale aj fanúškovia a sponzori. Želám vám, aby ste v tejto neľahkej dobe zvládli finančné zabezpečenie, mali stále všestrannú dostatočnú podporu všetkých tých, od ktorých to potrebujete a aj očakávate. Milí kolkári, o vami dosiahnutých úspechoch tu bolo už povedané snad všetko. Významný úspech, víťazstvo v prvej lige a tým postup do najvyššej kolkárskej súťaže v Slovenskej republike, ktorou je Extraliga, ste dosiahli ako družstvo, teda ako kolektív. Prakticky je teda nemožné, aby sme určili medzi vami poradie a tým aj postup pri odovzdávaní ocenení. Vzali sme si teda na pomoc abecedu a dovolíme si vám odovzdať ocenenia podľa nej. Pán Peter Azo. Takže veľmi pekne ďakujem, gratulujem aj veľmi pekným úspechom, že vám všetko dobre, dúfam, že sa vám to podarí, čo aj to hovorí. Pán Radoslav Kuska starší. Takisto. Ďakujem, gratulujem za úspechy a hovorím, dúfam, že sa vám to podarí dotiahnuť. Pán Daniel Kosík. Pán Dalibor Nasvetov. Robert Paladino z jeho spravedlnených pracovných dôvodov, takisto pán Mariu Regina. Ja poprosím pána Jozefa Ševčíka. Pán Maroš Krúsik. Poprosím Radoslava Kusku staršieho, síce ako predsedu, ale hlavne ako člena výkonného výboru Slovenského kolkárskeho zväzu, aby vám, členom družstva, odovzdal medaily za víťazstvo v prvej lige skupina Východ. Chcel by som povedať tak, že spravíme všetko preto, aby sme tú kolkáreň úspešne zvládli a postavili, a v druhom rade spravíme v tej extralíge všetko, aby sme čo najlepšie reprezentovali naše mesto. Kolkársky oddiel ako súčasť mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica vznikol v roku 1998 z iniciatívy bývalého reprezentanta Radoslava Fúsku staršieho. K oživeniu činnosti prišlo v roku 2007. Vedúcim družstva sa stal Peter Azor a trénerom Robert Palatinus. Obaja, ako aj predseda oddielu, boli súčasne aktívnymi hráčmi.
Družstvo postúpilo do prvej ligy skupiny Východ. V sezóne 2007-2008 ako nováčik obsadilo 5. miesto. O rok neskôr už malo na postup, ale skončilo na 3. mieste. Čo sa vtedy nepodarilo, dokázali žarnovickí kolkári o rok neskôr. Po postupe do extraligy ich 23. júna 2010 prijali v obradnej sieni v Dolnom Kaštieli primátor Kamil Danko, jeho zástupkyňa inžinierka Alena Kazimírová, za asistencie tajomničky Zboru pre občianske záležitosti magistri Žanety Antalovej a vedúceho oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu inžiniera Jozefa Piecku. Pogratulovali im k úspechu, poďakovali za vzornú reprezentáciu a odmenili ich darčekmi. Družstvo oficiálne prevzalo pohár za víťazstvo v prvej lige a hráči medaily. V ročníku prvej ligy 2009-2010 družstvo odohralo 24 zápasov, v ktorých len 4-krát prehralo a s náskokom 4 bodov obsadilo prvé miesto. O výsledok sa zaslúžili Pavel Chovanec mladší, ktorý bol 4-krát v najlepšej šestke kola, Radoslav Fúska 1-krát v najlepšej šestke, Maroš Trúsik 3-krát v najlepšej šestke, ďalej Peter Azor, Jozef Ševčík, Dalibor Nasvetr, Daniel Kosík. Na oceňovaní chýbali Robert Palatinus 6-krát v najlepšej šestke kola, Pavel Chovanec starší a Maroš Regina. Thank you.